Vianočný stromček žiari už aj v Trenčíne. 12-metrový strom s viac ako 7000 svetielkami spolu s deťmi vo sviatočný večer rozsvietil Mikuláš. Ten však neprišiel sám. Čerti a anjeli veľmi pozorne sledovali deti, ktoré boli počas roka dobré a zaslúžia si za to odmenu. Mierovým námestím sa potom ozývali nesmelé koledy detí, ktorým pred čertom dodávali odvahu rodičia. Za vianočnú pieseň či básničku dostali všetci sladké prekvapenia. Pekne vám ďakujem za to privítanie. Ja vám zas prinášam svoje požehnanie. Že som taká smelá a to si prišiel len sám. A kdeže máš čertiska? No a na svoje si prišli aj dospelí. Na námestí sa zo stánkou šíri lákavá vôňa vianočného punču, cigánskych, sladkých šišiek a ďalších dobrôt, ktoré dotvárajú tú pravú atmosféru. Sviatočný čas adventu, čas pokoja teda začal aj pod Matúšovým hradom. Tradičný kolorit doplnia až do 23. decembra vianočné trhy. Remeselnícke výrobky z keramiky, textilu, prútia a skla, rovnako ako dekorácie či ozdobné medovníky vykúzli atmosféru v nejednej domácnosti. A práve vianočné trhy sú miestom, kde sa možno po rokoch stretnete so starými priateľmi. Nenechajte si ich teda uísť. To ste prekvapení, deti aj mamičky. Len kto vie, či budú pre nás aj balíčky. Bieli anielíci, moji pomocníci, pošlite mi z neba to, čo deťom treba. Deťúrence, zatlieskajte pre tieto trenčianske deťúrence. Za naše stretnutie pekne vám ďakujem, že sa o rok vrátim, tak to vám sľubujem. Dovidenia, deti.